takhle zase prodla. To nevadí, to prdí, zdravě si tvrdí. Nechápem, co je na tom také vtipné. Už nie sú takýto malí. Zažili Saigo. Saigo! Vyrobili mega šmíkovku. No ešte ich pochváli za to, že podpalili sení. Ale stále. Ak sa budem ja niekedy spraviť takto trapne, dajte mi facku. Pardon. Najviac zo všetkého milujú... Dal by som si grillované klobásky. Prázdniny. Úplne nová štvrtá séria Poradí od 2. septembra na Jojke.